Strečno zatvárať nebudú. Mimoriadnu situáciu na nebezpečnom úseku medzi Žilinou a Martinom dnes riešil krízový štáb na ministerstve dopravy. Pôvodne sa uvažovalo, že cestu na nejaký čas uzavrú, aby sa na skalnom brale dalo bezpečne pracovať. Nakoniec našli prekvapujúce riešenie. Krízový štáb sa presunul zo Žiliny do Bratislavy a priniesol riešenie, ktoré je nielen netradičné, ale zdá sa, že by mohlo byť aj účinné. Za predpokladu, že sa podarí akcelerovať výstavbu tunela Višňové, otvorili by jednu tunelovú rúru, cez ktorú by sa jazdilo jednosmerne a nazad po Podstrečno, po štátnej ceste, zase opačným smerom. Keď pôjdeme jedným smerom rúrou a Podstrečnom jedným smerom, tak nám to stále umožní tam vytvoriť ochranné pásmo na tie padanie tých skál a na to, aby sa paralelne dali robiť sanačné práce na tom brale. Situácia na skalnom brale je stále kritická a sanačné práce sú viac ako nevyhnutné. Tá mimoriadna situácia je vyhlásená preto, aby nedošlo alebo aby sa obmedzil možný dopad na životy a zdravie a na majetok, ktoré hrozí pri spadaní tých skál. Najskôr však osadia oceľové záchytné siete na celý problematický úsek. To by malo byť hotové do zimy. Pre verejnosť tento moment nebudú žiadne obmedzenia. Nebudú sa ani obmedzovať premávka, ani zastavovať. Cez štátnu cestu 1/18 denne prejde 40 000 vozidiel, z toho tretina sú nákladné autá a kamióny. Odľahčenie cez jednu tunelovú rúru v jednom smere by zrejme pomohlo. Situácia pod Strečnom je tak závažná, že je treba vstúpiť do rokovaní s dodávateľmi tunela Višňové a zrýchliť odovzdanie do užívania. Podľa prvotných diskusí žiaden z dodávateľov nepovedal, že sa to nedá. Bude to samozrejme niečo stať, ale myslíme si, že to je akceptovateľné. Kým nebudú podpísané zmluvy, minister sumy, o ktoré by sa mala cena projektu navýšiť, nechce spresňovať. Riešenie by malo zabezpečiť, že pod Strečnom by sa mohli vykonávať sanačné práce bez toho, aby bol akokoľvek obmedzený dopravný prúd. Zo Žiliny Marian Lechan, televízia Markíza.